tu správne vo zvolenie. A ja som počula, že sú tu samé dobré deti. No, tak to si potom zaslúžite aj nejakú mikulášskú nádielku, však? Kde sú tie dobré deti? Lebo tam nevidím dobré dieťa. A tam už vôbec nevidím dobré dieťa. Tamto je Filip, ktorý si neobýva zuby. Myška, ktorá chodí neskoro domov. Iha. Toto není vôbec dobré deti v meste. Vôbec. Naozaj čert. Neklameš nás, lebo ty zvykneš klamať. To ja by som tu narátal na všetkých prstoch mojej ruky, koľko je tu malých, zlých, nepodarených detí. No tak ale číslo 10 zase není až také veľké však. Tu by som si zobral toho, tam vzadu ty malý s tou čiapkou, vidím ťa. Mne sa neschováš. Úha, no tak deti, asi by sme to mali nejako odčiniť, že sem tam nie ste úplne až také dobré. Čo dobré? Veď oni ani, že nie, že sem tam nikdy, na to, že vraj majú najlepšiu primátorku a deti? Deti nie sú obrazom toho, to vôbec. Ejha, no tak toto sú silné reči, čer. No tak deti, viete to nejako odčiniť? A ako? Ako? Veď sladkého furt vyjedajú. Tam v cukrárni, tu na nealko, punč detský. No kto to videl kedy? Toľko vyjedať. A potom, že zuby zakazia a v škole sú neposlušné z toľkého cukru. Hyperaktívne sa tomu teraz hovorí. Áno, aj tak, pozri sa, už jej rok rastie. Vidíš? Ešte sa aj krviece. Aha, aha, vidím, vidím. No dobre, tak ja navrhujem teda, aby sme si ťa čert udobrili nejakou dobrou pesničkou. A ja viem, aká je jeho obľúbená. Pred oknom, za oknom. Myslím, že ho poznáme všetci. No vo zvolenie určite ani tu deti nepoznajú. Veď ale tu vôbec majú nejakú školu. Ale ty už netáraj. Samozrejme, že poznajú. Však deti. Dobre, tak skúsime všetci zaspievať. Pred oknom, za oknom. 3, 4. Pred oknom, za oknom. Stojí čertisko! Mikuláš tam stojí. No. Ďalej, ďalej. Povedz nám. Máš. Nič. Nič. Nahlas, nahlas. Paličku. Ale veď ja tu vidím samých Jankov. Ešte aj tá Anička sa volá Janko. No tak to snáď nie. No. Dobre, čert. Ty vás staráš, takže my s deťmi, keďže sú dobré a hlas dobrých detí počuje aj Mikuláš, tak my ho sem skúsime zavolať, dobre? Dobre. Tak skúsime ho zavolať na tri. Mikuláš, poď medzi nás, dobre? Takže raz, dva, tri. Mikuláš, poď medzi nás. A nikde. A ja som to vravel. Neposlušná Zuzka, neposlušná Anička a ešte horšia Alžbetka. No, jediný neposlušný si tu ty, lebo vykrikuješ a my budeme ešte hlasnejšie a skúsime toho čerta prekričať. Takže Mikuláš, ešte hlasnejšie. Mikuláš, poď medzi nás. Tu som, keď ma voláte. Aha, no. Ahoj, deti. To je dôležité. V tejto krásnej vianočnej dedine, ktorá nie je v žiadnom meste, je len vo zvolenie, sú aké deti čertisko? Strašne zlé. A najmä tamto Uršula. Ja neverím, že tu máme Uršulu. Anieli, tvoja správa je aká? Tu sú samé dobré deti. Samé dobré deti. Áno. Najlepšie bude, keď sa opýtame pani primátorky, že aké tu majú deti. Ja sem pozývam medzi nás pani primátorku, hlavu tohto mesta, pani inžinierku Valkovičovú. Prajem všetkým krásny podvečer. Ja si myslím, že vo zvolení máme tie najlepšie deti na Slovensku, však?
Najlepšie? Áno, máme najlepšie a najkrajšie deti na Slovensku, však? Áno! Presne. A najlepšie? Dobre sa učíte? Áno! A radi chodíte na námestie? Áno! A pôjdete sa korčulovať? Áno! Perfektné, úžasné. Vynikajúce, toto sú silné hlasy, takto sa prejavujú tie správne a dobré deti. Počul si to, čert, aj ťa všetky prekričali. No neviem, lebo tamto, vidíte toho malého mačka, ten bol celý čas ticho, ten má za ušami. No to teda má. Nuž, milé deti, máte tu takúto krásnu vianočnú dedinu, ale tejto dedine chýba ešte taká jedna malá ozdôbka, ktorá symbolizuje Vianoce, ktoré sa teraz sem blížia. A to je... Uhlie! Nie, viete? Stromček. Stromček! A vy tu jeden máte, len my ho potrebujeme dneska rozsvietiť. Tento! Nie, taký obrovský, keď sa rozsvieti, budeš vidieť. Čertisko. Nerob hlúposti, no, lebo ty nám ešte od minulého roka dlhuješ strom. No, tak to skúsime. No. Čári, mári, strom hor! No, a takto to bolo aj minulý rok. A no, zhorel. Takže nie. Čertisko, v lani si sa to nenaučil, tento rok ťa to znova skúsime naučiť. A čarovná formulka na rozsvietenie stromčeka je takáto. Hurári murári, nech úsmev na tvári, náš stromček rozžiari, raz, dva, tri! A nič. Mikuláš, to si asi... A teraz ideme počítať spolu, dobre, deti? Takže, nech stromček rozžiari. Raz, dva, tri! A nič, ja som to vravil. Čertisko, ty si voľačo urobil. Čerty, rušíš signál, alebo čo? Áno, presne tak. Ja som to vravil, to tá Uršula! Aha, no dobre. A kde by sa to dáme ešte jeden pokus, deti. Ale musíte riadne, riadne a posielame energiu na ten stromček, dobre? Ale veď oni ani rátať nevedia. Viete? Vedia, vedia. Do koľko? Do 5? Do milión, dobre. Do 3 určite vedia. Takže raz, dva, tri. A už sa nám to podarilo. No, takže dúfam, že pri tomto stromčeku si užijete krásne predvianočné obdobie. My s Mikulášom niečo asi pre dobré deti vo zvolenie máme. Takže my sa veľmi tešíme medzi vás. A čo im dáme? No, my máme pre vás spustu sladkostí. A keďže aj vás je strašne veľa, tak ešte sem prídu taký bežecký... Mikulášskí kamaráti a pomáhači, ktorí nám pomôžu porozdávať vám sladkosti. Takže my teraz s pani primátorkou už sa blížia sem do dediny. Ideme medzi vás a každému sa ujde, máme veľa sladkostí. Takže za chvíľočku sa vidíme tam dole, milé deti, a plno sladkostí. Zase to chcel čert zobrať. A to koľko ide tam? Koľko? Ako prvej odniesieš ty čert Uršulke, dobre, tú čokoládku. No. A teraz som zvedavá, kde ho nájdem. Uršulka hlása pri čertovi, on ti dá čokoládku. Možno aj celý batok.